Ahojte, vítajte na kanáli Mileva Pilates. Začína sa Pilates výzva 10 dní leta. Začneme v sede, nájdete si pohodlný set, narovnáme chrbát, rebra máme nad panvou a ideme sa rozdýchať. Počas celého cvičenia dýchajte, nádych nosom, výdych ústami. Keď budete niekedy stratené a nebudete vedieť, kedy nádych, kedy výdych, vôbec to nevadí, hlavne dých nezadržiavajte. Dajte si prstíky na rebra, 4 prsty pôjdu dopredu, palec ide zozadu a dáme nádych. A chceme, aby sa hrudný kôž roztiahol do strán a výdych cez jemne otvorené pery. Nádych a výdych. Predstavujte si, že sa nadýchujete do dlaní aj dozadu do toho palca. Nádych nosom, výdych ústami. Poďte ešte dvakrát. A posledný. Výborne. Poďte teraz priťahovať ramená k ušiam s nádychom a výdych, zatlačíme ich dole. Nádych, výdych. Ideme ešte 3, 2 a docvičíme. Tak, poďte si teraz sadnúť na sedacie kosti, nohy si dáme pred seba, narovnáme chrbát, chytíme sa pod kolenami, s nádychom otvoríme hrudník, chceme ako keby hrudník poslať hore do stropu, nádych a výdych, idem za sedacie kosti, zagulatím chrbát, postupne sa rolujem, zatiahnem brúško, rebra posielam dozadu, nádych, otvorím hrudník, výdych, idem dole, vyhrbím sa, nádych, výdych, rozpohybujeme chrbát, ideme ešte 2, a 1. Zrolujeme sa úplne dole na podložku. Urobte si pohodlie, ramená dáme na široko, rebra prilepíme do podložky a oblasť krížov necháme voľnú. Takže snažte sa nezatláčať riekovú časť chrbtice do podložky. Pánva je tak, že nie je preklopená príliš na nás ani od nás, nájdete si svoj stred. Dajte si ruky za hlavu a s výdychom ideme dvihnúť hore hlavu a ramená, vyrolujeme sa, nádych, idem naspäť. Výdych, idem hore, brúško je ploché, kríže nezatlačím do podložky. Výdych, vyrolujem sa hore. Kto by si chcel tento cvik sťažiť, môže dvihnúť nohy pokrčené v kolenách do vzduchu. Ideme ešte 5, 4, 3, 2 a 1. Zostaneme hore. Narovnáme ruky vedľa tela a pôjdeme ich teraz s výdychom dvihnúť k ušiam a nádych naspäť k telu. Výdych, nádych. Výdych, dvihnem ruky k ušiam, nádych naspäť k telu. Ideme ešte 4. Vydržte. Ešte 2-krát. A posledný.
Výborne, položte ruky, zrolujte sa dole, položte nohy na podložku. Teraz sa ideme dvíhať do mostu. Preklopíme na seba pánvu s výdychom a postupne sa rolujeme na lopatky. Zadok posielame ku kolenám. Nesnažte sa vytlačať rebra hore, ale zadok posielajte ku kolenám. A s nádychom ideme dole. Výdych. Stavec po stavci sa postupne rolujem hore. Nádych, zase postupne pokladám chrbát na podložku. Poďte, výdych ústami, ideme hore, zadok posielame ku kolenám a s nádychom ideme postupne dole. Pôjdeme ešte 3-krát a dáme si taký malý bonus. Ešte 2. A 1. Zostaneme hore. Priblížime sa chodidlami k prstíkom na rukách, takže ako keby sme sa chceli prstíkmi na rukách dotknúť našich piet. Zadok dvíhame hore, nepadáme a budeme teraz dvíhať päty hore. Budeme sa dvíhať na špičky. Poďte s výdychom. Odlepíme päty, položíme naspäť s nádychom. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Ak vás náhodou bolia kolená, tak sa len vráte k predošlému cviku a celý čas robte predošlý cvik, teda rolovanie hore na lopatky. Ideme ešte 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostaneme na špičkách a poďte teraz otvárať kolena do strán s výdychom, nádych naspäť. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Vydržte. Ideme ešte 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pulzujeme malé pulzy. A dýchajte. Výdych a nádych. Výborne, dokončíme, položíme naspäť chrbát na podložku, zadok. Narovnáme ľavú nohu, za pravé koleno sa chytíme a vyťahneme sa, ideme na všetky 4. Dáme sa na všetky 4, ruky máme pod ramenami, kolena pod bedrami, odtlačte sa medzi ramenami, aby ste nepadali hrudníkom dole. Kontrolujte si, že priestor medzi lopatkami máte vždy vyplnený, hlava je v predĺžení chrbtice a skontrolujte si, že nemáte podsadenú pánu, ale máte ako keby sedacie kosti pekne od seba. Zrovnáme sa, narovnáme pravú ruku, ľavú nohu, takže opačná ruka, opačná noha. Ruka, ktorá je na podložke, od ní sa odtlačte hore a pôjdeme s výdychom dvihnúť ruku, nohu hore. Prepnite špičku. Ideme ešte 5, 4, 3, 2, 1. 10 pulzov. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vrátime naspäť, vymeníme druhá ruka, druhá noha. Od pravej ruky sa odtlačajte hore. Prepneme špičku a s výdychom dvíhame ruku, nohu hore. Dýchajte. Ideme ešte 5, 4, 3, 2,
1. Pulzujeme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položíme ruku nohu naspäť, rozkročíme kolená do stran a sadneme si dozadu na päty. Dvihneme ruky hore k ušiam a s výdychom sa vyrotujeme do strany, pozrieme za ramenom, nádych, vrátime sa hore naspäť. Výdych, druhá strana, rotácia. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Vyrotujeme sa najprv do jednej a potom do druhej strany. Poďte posledný krát. Docvičíme na každú stranu. Ideme sa presunúť hore do stoja. Sme v stoji, pravú nohu dáme čo najviac dopredu a ľavú zase dozadu. Zadná noha je na špičke, obidve nohy sú narovnané. S výdychom pokrčíme koleno, klesneme nižšie, ruky dvihneme k ušiam. Nádych, ideme naspäť. Výdych, idem čo najnižšie. Nádych, vrátim sa hore. Poďte ešte 2 opakovania. A posledný krát pôjdeme vymeniť druhá strana. Takže ľavá noha je vpredu, pravú dáme dozadu. Zadná noha je na špičke, s výdychom klesneme dole, pokrčíme koleno, ruky idú k ušiam. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Ideme ešte 3 krát. Už len 2. A posledný. Tak, výborne, rozkročte sa naširoko. Dáme nádych, otvorte hrudník. S výdychom sa zrolujeme postupne dole, zaguláte chrbát. Zaťahnite brúško. Dáme hlboký nádych a hlboký výdych. Nás postupne vyroluje hore. Nádych a výdych. Výborne. Máme hotovo. Ja vám ďakujem za dnešnú hodinu a teším sa na vás opäť zajtra. Majte sa krásne.